Tak vítam vás na našom prvom stretnutí roku 2013 našho, som nazval, samo seba vzdelávacieho spolku, ktoré ma napadlo cez sviatky teraz, keď som pôvodne chcel dostrihať niektoré videá, zistriať nejaký trailer, ale k tomu som sa nedostal. Ale predtým, než začneme dnešnú tému, ktorú nám Beatora sa pripravila, vítam vás teda, tak ja som vymyslel na to, že takým podtónom tých našich dialogov je vlastne priama demokracia a to je moja predstava aplikovania priamej demokracie, keď tiež sedíme v kruhu a sa rozprávame a všetci sme rovní a priamo môžeme sa rozprávať. Čiže sa zatiaľ k rozhodovaní sme sa nedostali, preto som to skôr vzdelávací spolok. A keď aj niekto chcel riešiť nejaké konkrétne veci, tak som ho teda utormil, že sú sme preto, aby sme sa oznámili navzájom, oznámili sa inými myšlienkami. A keď nájdeme nejaké spoločné myšlienky, tak môžeme sa stretnúť v inom termíne a riešiť nejaké spoločné projekty. No? A toto je skôr, ja som to myslel ako oznamovanie. A druhá vec, čo moja predstava bola, že to, že sedenie v kruhu je najstaršia technológia odovzdávania skúseností. Ľudia milióny rokov sedeli v kruhu, pri táboráku alebo pri ohnisku, áno, a sa vzdelávali a učili sa, vymenili svoje skúsenosti, čiže toto by som chcel túto technológiu znova nejakým spôsobom oprášiť a aktualizovať a využiť na súčasné podmienky, lebo máme síce všelijaké moderné informačné technológie, ktoré vďaka ktorým za sekundu vieme, čo sa udialo na opačnom konci Zemegule, len tá osobná komunikácia, ktorú sme minulý rok zabudli, tá potom sa dostala do pozadia a ja si myslím, že tá je dôležitá. Čiže tie moderné informačné technológie sú na to, aby sme sa o sebe dozvedeli dobre, áno, aby sme si dovolili termín stretnutia, aby sme sa na to stretnutie pripravili, niečo naštudovali, ale osobné stretnutie, kde sedíme, ktorá sa rozpráva, nebo nič nahradí, žiadny internet, žiadny stretnutie. Čiže toto je moja taká, aby som povedal, skúsenosť. A s tým minulým rokom som veľmi spokojný, lebo vlastne ten začiatok bol taký pohlivejší, revolučnejší, ale vďaka tomu som sa zoznámil s mnohými ľuďmi, ktorí zistili, že ten súčasný systém asi nefunguje optimálne, som sa jedným vyjadril. Ale potom som sa stretol aj s ľuďmi, ktorí aj majú nejakú predstavu, ako by sa dal, či by sa ten systém dal nahradiť. S tými ľuďmi som sa snažil stretávať, či už v Olympii, alebo kde sa dalo, aby sme sa do kruhu a vydiskutovali si to, tak niektorí ľudia boli, dokonca sme našli aj taký nejaký viac menej podobný nádor, tam vzniklo také, že priama demokracia, asi každý jeden nechvíli chcel každý priamo demokraciu, ale väčšina z nich nevedela, čo to je, len také čarovné slovíčko, lepšie ako kapitalizmus alebo socializmus. No tak sme sa snažili, sme urobili do pár podujatí, kde sme sa snažili pochopiť, že čo to je vlastne tá priama demokracia, tak moje predstave priama demokracie je to, keď sedíme v kruhu. A dokonca som dostal poznaniu, že pokiaľ je ľudí viacej, ako sa zmestí do jednej miestnosti, tak už nemôžem hovoriť o priamej demokracii, lebo nemôžeme si priamo vidieť do očí a nemôžeme priamo sa dohodnúť na niečo. Čiže pre mňa priama demokracia je obmedzená miestnosťou. Odborníci tvrdia, že optimálna veľkosť skupiny, ktorej ľudia, komunity, ktorej ľudia dokážu optimálne fungovať je okolo 100-150-200. Čiže to je zhruba do takej väčšej miestnosti, tých vektorov by sa zmestí a dokáže komunikovať. Všetko nad tým už nemôže byť priame. No, sú síce nejaké predstavy o nejakom elektronickom hlasovaní. Tam som počul zaujímavý názor, že je to veľmi nebezpečné, lebo, jak už Stalin povedal, že u hlasovania nie je dôležité, kto hlasuje, ale kto sčítava hlasy. Čiže pokiaľ by bolo elektronické hlasovanie centrálne na jeden server, tak tam není problém zaplatiť nejakého chlapíka, aby tie výsledky nastavili tak, ako ten, čo zaplatil. Čiže tam, ale to ako nechcem, ako to sú rôzne úvahy, ale chcem sa vrátiť k hodnoteniu skôr toho minulého roku. Čiže my sme začali vlastne
tou priamou demokraciou ešte v lete, keď už potom bola Tomasmos utopia súčasnosť. Potom sme mali je situácia na Slovensku natoľko vážna, aby sme ju nechali iba pokusom politikov a ekonomov. To preskočilo. Potom Beata Hustovce mali o Tomasovi Kampaňolovi, slnečný štát, Erich Fromm nejde milovať. Potom pán Sivák mám o Rembrandtovom obraze, mal celkom zaujímavú prednášku. Potom sme mali otvoročí Slovensko o participácii. Potom pán Sivák mal ešte ďalšie prednášky, angažovaný nestranník, vychovávateľ a kríza autority. Potom Fero Pálka nám uviedol tému láska a demokracia. Ešte pán Sivák, zase spolu Sivák, kríza autority, a to už hovoril, to mám dvakrát. No a potom sme to mali, ja som mal takú tému Učiaca sa komunita, čo je vlastne pôvodným inšpiráciou vôbec tomu, aby som troma rokmi som zmenil svoje život a začal. Som sa povedal, že sa budem snažiť pochopiť ľudí a vytvárať priestor, aby sme mohli komunikovať. A tam som sa veľmi tešil, že super, už som natočil konečne video, ako sa mi páčilo, aj mikrofón sa pokazil, takže je to nejaký film. Potom zase Beata mala Tomas Kohl, to boli tie obrázky? Tie obrázky. Potom bol Jano Kopas, Nekompromisný stred. Taký kontroverzný názov. Potom sme mali zase otvoročí Slovensko 20 rokov po. Potom sme mali Davida Sulíka, sociálnu trojčlennosť. Potom sme, pak Marta Hrebičková nám pripravila knižku Franko o smysle života. Čiže toto bolo, čo sme absolvovali minulý rok. Ja som teda osobne veľmi, veľmi spokojný, ak sa nám to podarilo, to rozbehlo. Takže tam by som rád pokračoval ďalej, pokiaľ budú ľudia s témami. Pokiaľ nebudú, ja mám nejaké svoje témy a zase chcem, pokiaľ ľudia záujem. Takže rád by som o potom aj po dnešnej téme trošku, keď ste tu podobili dialogu, že ako si viete predstaviť, že by sme trošku pokročili ďalej. Ja by som chcel dneska niečo, sme sa Beatou dohodli. Vlastne viac menej sme to robili, ale trošku to akože do väčšej hĺbky. Že metodiku takú, že vlastne poprosil som Beatou, aby rozdielila tú tému do viacich takých častí. Tak u každej časti stanovila otázky, tie otázky vlastne máte. A vlastne, čiže viem som povedať, že to je prednáška na hlavu, opačná prednáška. Čiže najprv položíme otázku, urobíme kolečko, že kto si o tej otázke čo myslí. A potom Beata ako odborná garantka tejto témy, ktorú to zaujíma, nám vysvetlí, že jednak, že zistíme, že nakoľko vstate naše názory sa zhodujú. Čiže jednou ráno chcem zabiť niekoľko múch. Poviem vám to dopredu, pohodne som to chcel až späť ako na konci povedať, ale ako som netrpezlivý, tak poviem vám to dopredu, možno to pokazím pointu, ale ide o to, že každý nás povie, čo si myslí o tej otázke, áno, a skúsime nájsť, čo máme spoločné. Čiže môžem to nazvať, že tá odpoveď je tá osobná vízia, pre každého z nás nám otázku a keď skúsime nájsť to, čo je spoločné, tak to je naša spoločná vízia a potom skúsime porovnať s tým, čo Beata má naštudované a ona čo nabudla skúsenosť tých knížek a vlastne skúsenosti, že by porovnala, že nakoľko sa tá naša vízia shoduje s tým, čo ona naštudovala. Áno, čiže to je vlastne tá technológia, ktorú by som sa chcel akože uberať, že by nemali dneska vyskúšať. Dobre, takže z mojej strany asi všetko a ešte ja som pripravil taký univerzálny, nielen novoročný neželanie, áno, že každému prajem aspoň toľko, čo si zaslúži, ale môže aj trošku viac. Keďže z priamej demokracie nemôžeme vynechať každého, nikoho.
To je univerzálne pre každého, kto si čo zaslúži, tak tomu prajem nielen na nový rok, ale stále. Takže z mojej strany je ten dlhší úvod, ako ďakujem, takže teraz poprosím Beatu. Tak Beatu, preberiem štafetu, takže som rada, že ste prišli a rada by som začala túto tému krátkym úvodom, takže bola by to téma symbolika nebeských telies, slnka, vody, Merkúra, Venuše. A ja tu mám pripravenú prezentáciu, takže začali by sme túto prezentáciou krátkym úvodom tejto téme. Ja by som rada začala tým, že môžeš posunúť Jožko? Daj. Po jedno. Môžeš posunúť tým? Čo? Celý vesmír je živý, a teda nielen ľudia, ale aj rastliny, živočíchy, kamene a takisto aj tieto nebeské telesa. Takže aj to Slnko, aj ten Mesiac, aj ten Merkúr, aj tá Venuša. A to znamená, že to, čo vidíme, ten povrch, tak to je tiež nejaká forma, nejaký tvar, ktorú vlastne nadobudli tieto planéty a ktorú teda vidíme zvonka. Týmito nebeskými telesami sa zaoberal astronóm, geológ a filozof, významný, volal sa Claudius Ptolemaios a žil približne v 1. až 2. storočí nášho letopočtu. Môžeme ďalej posunúť. To som dala pre ilustráciu k tým nebeským telesám, že teda sú to živé bytosti. A práve to bolo napríklad aj v rozprávke, pokiaľ ste videli rozprávku Princ a večernice, Princ a večernice v českom origináli, tak tam bol slnečník, ktorý v strede napravo je mesačník a naľavo je veterník. Že sú to tiež určité živé bytosti, ktoré teda majú tú vonkajšiu formu. A môžeme ďalej posunúť. A toto je práve náš astronóm, ktorý sa zaoberal nebeskými telesami, Claudius Ptolemaios. Toto by bol z mojej strany taký krátky úvod. A keďže chceme, ako Jožko spomenul, aby táto prednáška bola interaktívna, v podstate teda ako on povedal, že je to prednáška postavená na hlavu, tak sme dali väčší priestor účastníkom, ktorí prišli. A ja som preto pripravila aj tento materiál, túto jednu stranu s otázkami, ktoré si teda môžete pozrieť, môžete si zodpovedať na niektoré z nich, môžete si na všetky zodpovedať, alebo iba na tie, ktoré vás zaujímu. A ja by som teraz dala aj taký priestor, že približne tých 5 minút by som dala, aby ste sa mohli zorientovať, že predsa len takých otázok až 12, aby ste si to mohli pozrieť, trošku nad tým porozmýšľať. Môžete si aj k tomu niečo napísať, to sú pera, ceruzky, toto sú čisté papiere, ktoré ste ešte potrebovali. A potom, že by sme si teda robili tie kolečka a môžete vy potom každý povedať k tomu, že čo chcete. Môžete úplne krátko, môžete aj dlhšie a vždy by sme si to po tej každej pláne, po tom každom nebeskom telese by som to potom zosumarizovala, to, čo som vlastne naštudovala. Takže teraz tých 5 minút približne. Dobre. A tá ideš? Takže, čo sa týka tých symbolov, tak tej prvej otázke, máme tam 4 planéty, ja som tu dala 4 symboly,
môžete skúsiť priradiť, že ktorý symbol ku ktorej planete patrí. To je ako pomôcka. Dobre, takže teraz ste si to tak v krátkosti pozreli a v podstate ja to mám pripravené tú prezentáciu tak, že by sme išli postupne po tých planetách, že Slnko... Ja, že prejdeme všetko na jednu planetu a potom na druhú. Potom Merkúr, potom Venuša. Takže môžeme začať teda tým Slnkom a môžete teda niečo k tomu Slnku. Hej, čo sa týka tých otázok, to, čo chcete povedať, tak v tej planete Slnko. A dám teda slovo... Livia. Ale to nejak chceš povedať, ale nechceš... Čiže, no teraz ideme prvé kolo, že ktorý z tých symbolov je Slnko, podľa teba? No ten prvý symbol je asi... Nie, a Slnko, ktorý je Slnko? Slnko, ten druhý. Druhý, dobre, tak... Ja poviem až na záver. Tiež aj vy. Ja tiež si myslím, že to je úplne jednoznačne druhý. Dobre, ja tiež, takže... Čo si myslí Beata? Ja by som to... môžem to potom... Je to ten druhý. Takže sme sa približili k objektívnej pravde. Uh-huh. Sa zdieľaná vízia z tých prítomných sa približí ako objekt. Ako, je veľká šanca, že je aj objektívnou pravdou, tak aby som bol presný. No, je to tak. Je to tak. Hej. Ten symbol je spojený so Slnkom, ten druhý symbol. Takže výborne. Ty to odhadli. Ja si myslím, že to prvé by sme mohli prejsť ako všetky planéty. Môžeme. A potom, potom to deliť. Môžeme. Dobre, takže... Luna, podľa teba je ktoré? Štvrtý. Dobre. Štvrtý. Mesiac. Dobre, tiež si myslím. Tak myslím si, že to je naozaj značné, že dá sa to vyčítať podľa toho tvaru, ktorý vydávame aj na oblohe. Dobre, a teraz ideme na Merkúr, tam už mám problémy, ja osobne. Tretí. Prvý. Tretí, prvý? Prvý. Prvý, ja neviem. No, je to, ako povedali Dali a Lukáš. Čiže prvý? Ten prvý symbol. To je Merkúr. To je Merkúr. Tam je, on sa podobá na Venušu. Ak si všimnete, že v podstate je podobný Venuši. A Venušu asi teraz viete, ktorá je Venuša. No Venuša tuším, že znak sa používa aj na ženské pohlavie. Áno, ale čo to Venuša, to je ženský symbol. A Merkúr to má vlastne taký ten polkruh. To je žena z rohmi? Ale nie, ľudia, keď si to zoberete, Merkúr je najbližšie k Slnku. A vlastne sa dotýka skoro Slnka, a to je znázornené tým obrotíkom. To je môj nápad. To prvé, je to v podstate tam ten polkruh hore, v tom vlastne je rozdiel medzi Merkúrom a Venušou. A tiež to má možno aj určité vysvetlenie, že tí, ktorí nejak hlbšie sa zaoberajú tými nebeskými telesami, tak možno tiež vedia vysvetliť, že prečo tam je práve ten polkruh hore, prečo tam je kruh, prečo tam je ten krížik dole, že tiež to nie je náhoda, že má to nejaký význam. Takže potom automaticky teda vieme, že tá Venuša je tretia. Hej, že to si myslím, že to je dosť známe, keď, ako Pali povedal, Venuša, ženský princíp, Mars je mužský princíp a vydávame tento symbol, alebo tento symbol vydávame, hej, znak pre ženský princíp, alebo pre ženy. Ja by som s tebou v tomto spolupracoval. Mňa teraz napadlo, že tak sú také nejaké ezoterické poznatky, že žena je viacej zviazaná so zemou ako muž. A ten krížik pod tým kruhom môže byť symbolom toho. Akože nejaká spätosť so zemou. Čo ty na to? No. No? Môže byť. Môže byť, hej. Dobre. Takže môžeme prejsť k tomu, že teda by sme teda prešli po tých jednotlivých planetách, že postupne k tomu Slnku, k tej druhej otázke, že s čím sa vám spája Slnko, alebo čo viete o
nebeskom telese slnko. Čo sa vám vybaví, to môže byť úplne prirodzené, môžete povedať úplne prirodzené veci, čo si myslíte, že to je úplne banálne, že to každý vie, ale to tiež sa toho týka, takže vidíme. Také praktické veci, čo každý vie, sú úplne stredom našej slnečnej sústavy. Okolo neho obiehajú planéty. Je zdrojom tepla. To je v podstate všetko podstatné. Všetko to, čo je späť so slnkom, čo to slnka týka, takže aj tak. To je to. Sledne svet. A možno len slnko teraz? Nie, tak ideme ďalej teraz. No dobre, tak... Slnko sa spája asi to, že to je stred sústavy, zdroj energie a života a ešte tak, že to v podstate asi hviezda ako všetky ostatné, čo vidíme. Čiže keď sme boli na nejakej inej planete teoreticky, tak tiež by sme to videli, ako teraz vidíme. Ďakujem. Čo viem o slnku? No, mňa slnko strašne zaujíma, pretože si myslím, že ľudia aj súčasní vedci, napriek tomu, že obrovské množstvo družíc, ktoré neustále sledujú 24 hodín denne slnko, všetkých možných frekvenčných, optických, rentgenových, neviem v akých oblastiach, a nevedia o ňom skoro nič o slnku. Dá sa to krásne demonstrovať, že na takom vedeckom blude minulého aj tohto storočia, že neustále sa píše, že zdrojom energie slnka sú termojadrové reakcie. A pritom je už známe od 60. rokov, že napríklad ruský vedec, veľmi známy Kozirev, ktorý sa zaoberal podstatou času, on tvrdil, že keď si to všetko spočítame, už vtedy bola matematika, fyzika na veľmi vysokej úrovni, tak vlastne nám vyjde, že termojadrové reakcie nemôžu byť vôbec zdrojom takejto energie. A napriek tomu, že to exaktnými výpočtami dokázal, on hovoril, že zmena času, vlastne tok času, vlastne vytvára toto obrovskú energiu v Slnku aj vo všetkých hviezdách, známych vlastne v celom vesmíre. A toto ma veľmi zaujalo, že na tom sa dá aj krásne trocha odbočím, že ukázať, že ako niektoré blúdy s neustalým prepisovaním a omielaním sa vlastne stanú akoby kvázi pravdou a pritom ľudia o tom nevedia skoro vôbec nič. Takže my vlastne nevieme dodnes, že aké formy energie vlastne to slnko vysiela, to není len svetlo a teplo, ale to slnko má fakt skutočnosti, ako môžeme si predstaviť ako nejakú živú bytosť, ktorá živí túto zem aj vlastne všetko, čo na nej je a zásobuje všetkými neznámymi formami energie, o ktorých sa ľudia stále dozvedajú stále viac a viac. Čiže ja to berem tak, akože, že ľudia o tom vedia strašne málo, aj keď sú 100 000 všelijakých údajov a tie sa stále točia stále dokola o tých termojadrových reakciách a všelijakých magnetických poliach a takýchto veciach, ale vlastne my o slnku skoro nič nevieme. Takisto, jak málo vieme o Zemi. No, to je všetko. Ďakujem. Ty seď, toto to má. Ja zase o tomto sme počuli, teda ten tvoj názor som ešte teraz počul prvýkrát v živote, takže tomu sa vyjadriť neviem. A tomu, čo učia na škole, tomu sa tiež neviem vyjadriť, lebo nikto na slnku nebol. Nezistím to. Takže v tomto smere ako vidím z pozorovania. Ale ja skôr slnko vidím ako symbol jednak na jednej strane akože života, svetla, ale na druhej strane aj ničiteľ. Áno, lebo keď sa pozriem do slnka, tak mu oslepnem. Čiže vďaka slnka vôbec je svetlo a môžem vidieť svet, áno, ale vďaka slnka aj môžem prestať vidieť ten svet. Čiže pre mňa to slnko symboluje súčasne život a súčasne smrť.
No, Jožko to veľmi pekne povedal, lebo v podstate všetky nebeské telesa majú dva aspekty. Buď tie vyššie, napríklad ako to slnko, že dáva život, ale aj tie nižšie. To, že slnko dáva, môže zabiť. Takže v podstate je to také veľmi výstižné. A teraz by sme si teda mohli pozrieť, že čo som si tam ja pripravila. Všetky odpovedi, nie? Nie, to je teraz na slnko. Prejdeme slnko všetko. Toto som chcel povedať, že čísla sú tam a... Aha, tam to je všetko. No, v podstate ja som to mala veľmi podobné. No tak prejdeme potom všetky planéty, teda, keď to máš taký. V podstate ja som to mala veľmi podobné. Tam bolo tiež spomenuté to svetlo, teplo. Ja, že tamto je súrne, ha? Ale uvedajme tak, že jedna budeš točiť, ale povie na všetky otázky, aby si zbytočne neposol kameru do kola. To je, neviem, trojka, toto, toto, štvorka, neviem, peťka, neviem, neviem, šestka, toto, toto. Ja, no, ale, že... ale potom to stráti nič zase, vieš, akože... Tak ja to zimprovizujem. Ale ona to potom zosumarizuje zase náspäť. No nie, ale my sme, vieš, ale to potom zase to bude miešať, ako vieš, radšej by sme išli tak po takých... Že, alebo ísť tak, že prejdeme všetky planéty teda, že druhú otázku so všetkými planetami, skôr by som ako... Ale zase, keď chce pracovať so slajdmi, tak sa to nedá, vieš, lebo tam sú všetky odpovede, jedine, že budem zachytiť. Ja aj tam je všetky 12 odpovedí? Tam sú všetky, aha. Preto hovorím, že... Dobre, tak vlastne ja to budem nakoniec teda. Takže prejdeme teraz postupne všetky otázky ohľadom slnka a potom nám to Beata dosumarizuje. Dobre, takže aká je ďalšia otázka? Aká hudobná nota sa spája? Počkajte, aké číslo? Číslo. Číslo. Aké číslo sa spája so slnkom? Podľa teba, Lívia? Ja neviem, ja som nebola pripravená na tieto otázky. Však to nikto nevie, to len ako čo ťa napadne. To nie je o skúšanie, že dostaneš diplom alebo nedostaneš, čo ťa napadne. Ďalšie otázky. Hey. Či budeme tak stále? Ja som chcel povedať, že 0,8 a už som videl, že som sa... som videl, že... Dobre, tak nevadí už, kde to je. Ale 0,8 som chcel povedať. Ja by som povedal, že 1, lebo od neho všetko začína. Hej. No a ja som si pôvodne myslel tiež, že ma napadlo, že 0. A teraz, keď si hovoríš, že 8, tak ja v súvislosti by som mal to, čo som ešte, že 0 a nekonečno. Preto som hovoril, že všetky otázky. Áno, dobre. Takže ideme ďalej. Že aká hudobná nota sa spája to slnkom? Taký tón. A stupnicu CD. Takovú stupnicu CD, EFG a C. A z týchto tónov. Ktorý je spojený? To je ťažká otázka. To je úplne, to sa tým ako obežne človek vôbec nezaoberá. To vôbec nie je niečo akože také... Keď nie je hudobník, tak vlastne, kto je tu hudobník? Aha, dobre. Tak necháme, ako vlastne nikto nevie na to odpovedať. Ja by som povedal, že C. C? Najvyšší. Najvyšší, dobre. C. Vysoké C. Dobre. Ja nemám šajnu. Dobre, takže ideme na ďalšiu otázku. Ešte taká poznámka, že existuje také niečo ako hudba sfér a to súvisí s astronómiou a to ten Ptolemaios asi niečo vedel, alebo jeho predkovia, alebo jeho potomkovia. A toto má obrovský rozvoj, to je tak do hĺbky prepracované, keď niekto počuje, že hudba sfér, určite sme to veľa ľudí z nás počulo niečo také. A Toto je akože nesmierne prepracovaná časť, neviem toho, či hudobnej náuky, astronómie, alebo nejaké ezoteriky, že? Je to strašne prepracované. Je, a určite taký astronóm, ktorý Ptolemaios určite vedel o tomto pojme a mal to preštudované, jednoducho mal hľad do týchto vecí. Ďalšia otázka. Otázka. Aká vôňa sa spája so slnkom? Vôňa. Väčšinou tá vôňa napríklad môže na niečo slúžiť. Hej, že
napríklad môžem sa používať parfémom, alebo môže slúžiť napríklad pri nejakých náboženských obradoch, konkrétne v tomto prípade. To chcem tak ako napovedať, lebo to je tiež taká asi netypická otázka, že bežný človek sa tým vôbec nezaoberá, že takýmito vecami. Čo nás napadne v súvislosti. Čiže to skôr ide o to, keď sa si nezaoberáme, čo nás napadne, tá intuícia. No, máte nejaký nápad? Ja mám. Nemáte, ja vám poviem. Ja som chcel, že ohým, keď niečo horí, alebo, no, alebo ešte vône jari, keď sa začína. No, ty máš niečo, nejaký nápad, Livia? Pre mňa je to asi vôňa dozretého lán obilia. Pre mňa je to vôňa suchého prachu, rozpaleného. Ty máš nejakú predstavu? Ja nemám zatiaľ názor, ja sa zatiaľ len zjím. Dobre, pre mňa, tak budeš kameraman, to je pomocný, dobre. Takže pre mňa, najprv som vôbec, ma nič nenapadlo, a potom ma napadla vôňa čerstvo usušeného prádla na slnku. Áno. Mm-hmm. A potom, keď už som taký bipolárny, tak smrad spáleného niečoho. To je tá smrť. Na slnku, keď niečo zvolí. Ako to. Tak teraz som analyzujem na koniec, tak... Počkaj, aký deň? Aký deň sa spája so slnkom? Áno. Toto by som dala niekde aj nápovedu. Napríklad tí, ktorí viete aspoň trošku... Po anglicky. Nie. Áno. Nevieme po anglicky. Áno, asi to. V tom názve, z toho dňa, tam to je to slnko spomenuté. Konkrétne. To všetko pokazila teraz. Ale mňa to napadlo aj bez toho. Dobre, tak to povieme nahlas. Čiže? Nedeľa. Neviem prečo, ale no? Toto som hneď myslela na nedeľu. No. Dobre, takže to si už pojem si zostrelila, takže ináč mňa nenapadlo nič. Ja som ešte chcel pondelok, ale... No, vidíš. Ale potom ešte predtým, jak povedali, tak ma napadlo, že tá nedeľa znova. Ale prvý nápad bol pondelok. No niektorí majú, začínajú pondelkom. Vlastne my začínajú pondelkom týždňom, ale Anúčne začínajú to vlastne nedeľom týždňa. Dobre, takže ideme. Ďalšia otázka. Aká farba sa spája so slnkom? No tam je to asi jednoduché. Tak asi je žltá. Zlatá. Zlatá vlastne. Aj žltá, aj zlatá, aj oranžová. Možne je hovor, Tina, nakoniec smieš hovoriť. Môžeme tu vám viacej porozprávať? No. No. Ja si myslím, že spája sa tá zlatá farba, ja s týmto mám taký úžasný zážitok, lebo ja normálne do vysokého veku som sa čudoval, že básnici opisujú slnko ako zlaté. A mne to vždy jezlo na nervy a nechápal som, že aké zlaté slnko, že čo to má za nezmysel. A raz sa mi stalo, že som bol v takej štvolni, 2,5 kilometra v skale vykopanej, ktorá bola plná ľadu. Ľadu a ľadových kryštálov. A ja som sa cez ňu krvopotne prebíjal dokonca do kopca po tom ľade. A keď som vyšiel von z tej úplnej tmy, len nejaké baterky sme tam mali, že skoro úplná tma tam bola, a sa stalo, že sme liezli v úplnej tme, tak som vyšiel a oproti mne bolo to slnko, a že je zlaté slnko. A to už taký strašný silný. Čiže ako nie farbou, ale hodnotou. Ale normálne aj farbou a všetko, vtedy som to pochopil, že to slnko, normálne som si myslel, že je fakt zlaté. Vtedy som to úžasný zážitok pre mňa. Farbu ste považovali slnko predtým? No tiež a každý, že oranžová, žltá, krásna, všelijaká, ale nie zlatá. A teraz, že zlaté slnko. No tebe čo hovorí slnko, jakú farbu? Červená, veď keď svítal, tak najprv je všetko červené. Aj keď to zapadlo. Včera ráno bol včera taký pekný, áno, úžasné ráno. Ľudia každý deň obdivuje toto ráno. No. Takže ráno. Súhlasím s ostatnými. No, a prechádzame na minerál, drahokám. Nie, kov, kov. Kov? No to je no, jasné. Aký to kov? To je úplne jasné. Kov ešte. Dobre, tak ešte o kovu. No,
aký kov sa spája so slnkom, ale v podstate to už bolo tiež, ako už keby bolo povedané, tak už preto som išla aj ďalej, že to už bolo v tých odpovediach tu spomenuté, ten kov, takže... No nie, ale kto, keď niekto, čo keď niekto má iný, akože... No, tak asi zlato. Zlato, ale ešte má napadlo aj železo. Ja si tiež myslím, že zlato. Však tí bohovia slnka povedú zlato. Čo na to povedať? Tak ja si vymyslím lepší kov. Platina. Platina. To je len vynísa. Aspoň je zlato. Tak ako... A Jožko, ty si vymyslí nejaký... To zlato je do nás akože implantované tou kultúrou. Áno, ale nebudem sa s ním hádať. Tak teraz prejdeme na ten minerál, či drahokán. No. Ktorý sa spája so slnkom a jeden hneď aj nápovedu. A nesmieš tak nápovedu. Potom, na konci. Zabava. No. Jožko, nechce, aby som dala nápovedu, tak nedám nápovedu. Lívia. Bola by som teraz unikala tú nápovedu, pretože nie som si istá. No dobre, ale keď, no vlastne ja o minerálov neviem. To neprezrejím. Takú farbou, čo sa podoba. Neviem, či sa to práve hodí. Ja s tým poviem, ale to aj tak nemusíte vedieť, že je to v podstate taký ten drahokam, ktorý je spojený so slnkom, ale teda minerál. Je to najcennejší drahokam. Považuje sa za najcennejší drahokam alebo minerál, ktorý existuje. Diamant. No nebola som si istá, ale chcela som povedať diamant. Áno. Ale ja sa s vami pohádam. Ja si myslím, že už názve napríklad ten heliotrop, to je ako od slova helium, helios, boh slnka, ale to by som vôbec nevyzdvihoval, ja by som povedal, že jantar. Jantar bol tiež vždy spojený so slnkom. Áno. Alebo sa milím? Posun sa trošku. Milím sa. No. Jantar je žltý, hej. No. Ale spojený so slnkom ako živica a vlastne tam je aj tá história, že kedysi toto a tak tie mužky sú tam. Jantar nie je tento. A je zlatožltý. Ale je drahokam. Ale nie je drahokam. Jantar? Aj minerál, áno. Jantar je predsa živica. Áno, ale ho vykopeš zo zeme a to sa bere normálne, akože to je aj v mineralogických týchto príručkách. To je normálne živica, ako napríklad, ešte sú aj iné, jak sa volá to mumio. To je tiež, to je vlastne tiež, aj keď to je liek, ale to je normálne živica z kameňela. Normálne. Teraz sme preskočili. To tak berem. Ja som to vyjalan. Posun sa, prosím ťa. Ale ešte opal. Aby to svetlo nebolo v obraze. Vieš, ty ešte ďalej. Tiež mi sa nezda, že je pominerál. Ja určite. Na to môžeš zobrať jed, že to je minerál. Dobre. Ja si zoberiem ten jed. Čo povedal, že na to môžem zobrať jed. Na minerál nie je neantár. Ale neviem. Hornina je... Zmes. Není definované. Je to zmes. Je to zmes, ale jantar není zmes. Jantar je, že niekde máš obrovské množstvo štrku alebo piesku a tam máš kúsok jantara. Ale hornina máš, že máš, že ja som videl na vlastné oči v Norsku, že máš kopec celý je z hornín z jedného kúsa vapenca. Má 800 metrov a úplne z jedného kúsa a nič iné tam není len vapenec. Rozumieš, to je hornina. Alebo žúl, rozumieš? A to je obrovské množstvo, treba 200 milión tón žúly máš, hej? Jaký ostrov. Ale hornín, minerál, to máš, že v tej hornine nájdeš niečo, čo je presne chemicky definované, diamant, to je čistý uhlík. Ale v žúle máš kryštály a ten každý kryštál má iné chemické zloženie, rozumieš? Čo to povedať? A tu sa nehádajme, teológia. Áno, tak to... Čiže ty si povedal, Vlado? Musím súhlasiť s tým diamantom, hej. Aj keď teda mne sa vôbec nepáčia, že všetko to, čo ľudia najzvrhlejší, tak sa to dáva so symbolom života na Zemi, ako je zlato, hej, podľa mňa zlato je zvrhlosť, hej, diamanty sú zvrhlosť, hej, a slnko nie je zvrhlosť. Ale sú krásne. To je iné. Takto, ja o mineralógii neviem nič, no, takže... Farby, takže ja sa k tomu ako nevyjadrujem, aj keď
teda potom ma napadlo, že asi ten diamant mohol byť, lebo on keď je číri a vlastne odráža to svetlo, tak vlastne vyzerá, môže vyzerať ako slnko. Áno. A teraz idem ďalej. Aké rastliny sa spájajú so slnkom? Ktoré rastliny sú spojené so slnkom? Teraz ma to napadlo, ja že ako? Tak samozrejme, ešte slnečnica. Písa pšenica. Mňa tiež napadla slnečnica, čo krásne na tej slnečnici je to, že sa za tým slnkom otáča. Mňa skôr nejaké obilie, vieš, akože tá pšenica, niečo také, čo je žlté, keď to dozrie. Mňa nenapadlo nič, ale prikladania tak tie slnečnici. Teraz, aké zvieratá sú spojení do slnkom? A mňa tiež ten lev napadlo, lebo z tých starých hrytín vidíme, že to slnko má také plamienky okolo a ten lev má tiež na tých obrázkoch tiež takú hrivu, jak také plamienky okolo tej hlavy. V prvom momente ma napadli tie jednodňové mušky, čo žijú jeden deň, akože tak aj to slnko žije jeden deň, potom sa zase to ma napadli. Počkaj, ale to sú zvieratá, to je znamená rastlina. Ešte sme pri rastlinách. Zvieratá. Keď on hovorí o levovi, on hovorí o levovi. Áno, ja som naspal, mňa tiež napadol lev. Poprvé, tá hrýva. A teraz máme aká časť tela. A teraz, aká časť tela, oblasť tela alebo čo v spojení s telom sa spája so slnkom? Tak hlava. No, v podstate tam by... No, nechajte neviadujú sa, teraz ideme ďalej. Mozog, keď nie hlava. Akože časť tela, lebo nebol orgán, nehlavu. Ja si myslím, že srdce. Ja si myslím, že zadok, lebo ten si najviac vyspalím. Ja si zase myslím, že žalúdok, lebo on je zdrojom tepla v organizme. Lebo teplo sa vyrába a to sa potom distribuje. Tak môžeme asi odhaliť. Takže jaj. Teraz to zrekapitulujem poslnku, všetky tie informácie. Takže úplne tam hore vidíte ten symbol, kruh a bodku. Symbol slnka. Čo slnko predstavuje, to sme v podstate si povedali, že oheň, teplo, svetlo, vitalitu. A okrem toho slnko sa spája aj s mocou, s vládou a autoritou. A vlastne vládári, hej, hovorím, sú spojení so slnkom. Pozitíva, také tie vyššie aspekty slnka, sú sklony k morálke, ušľachtilosť. Nižšie aspekty sú práve opak, nemorálnosť, alebo pri vládároch to môže byť kruto vláda. Takže ten vládár môže byť buď dobrý, buď je to dobrý vládár, alebo kruto vládca napríklad. To keď ťa slnko oslepí. Áno, keď človek je oslepený tou mocou, tou autoritou, ktorú má, tak vtedy sa to stáva. Ale to je skôr naopak, že tá moc oslepuje iných, ktorí sa na ne pozerajú priamo. Lebo keď je slnko moc, áno, tak on oslepuje, čiže moc tiež môže oslepiť. Áno, vlastne tá moc, áno, oslepí ľudí. Moc súvisí so slnkom. No viem, ale že jednej strane, že moc oslepí toho človeka, ktorý tu má moc, áno, že je slepý, a zároveň keď sa pozerám na slnko, tak oslepne, takže vlastne keď sa pozerám na takého slnko, na mocného človeka, tak aj mňa to oslepí, alebo jeho ochranka ma oslepí. Mm-hmm. Je to aj z jednej strany, aj z druhej strany. Mňa niečo oslepuje, to krása žien, ale... Aj to môže byť. No ale keď ťa oslepí, potom ju nevidíš.
A to si potom pri tej rúne poviem. Ale si Calvin Dexter. Hej, to môže byť pri tej Venuši potom. No, mám ešte Venuši. A pri rúne? Máme 4 máme Dexter. No ja, chyba toto, vieš, že si si ďalšie chodí. Vlastne tá krása, no, to máme... Dobre, tak ideme rýchlejšie teda, lebo... Teraz, čo sa týka tých čísiel, ktoré sa spája so slnkom. Väčšinou, ja som sa stretla... Ahoj, poď ďalej. Práve sme v procese. Kľudne si môžeš aj sem si sadnúť, že? Takže, čo sa týka tých čísiel a slnka, tak ja som sa väčšinou stretla s jednotkou. Hej, že jednotka sa spája so slnkom, symbolizuje slnko. Ale našla som aj takú informáciu, že vraj je teda aj sedmička. Hudobná nota alebo tón, ktorý sa spája so slnkom, je to Dčko. V tej stupnici to je C, D, druhý, druhá. Dčko? Dčko. D, D. No dobre, to nemusím pochopiť. To tiež je to, proste je to informácia, možno keby to človek nejakým spôsobom skúmal, tak by k niečomu prišiel. To je vlastne taká úloha, kto by toho by to zaujímalo, že by to chcel, že by naozaj k niečomu prišiel. Potom tam máme vôňa, je to kadidlo a ambra. To si trošku rozoberieme na tom ďalšom slajde, aby sme boli v obraze. Deň, to sme vedeli, tam bola tá nápoveda, že Sunday, tam to Sunday, poslanečný deň, to je nedeľa. Farby sme tiež odhalili, zlatá, žltá, oranžová, kolu sme tiež odhalili zlato. A prejdeme k tým vôňam, takže to kadidlo. Kadidlo sa získava z kadidlovníka, to je strom, z jeho kmeňa. A používa sa, ako vieme, pri náboženských obradoch, napríklad v kostole, áno, kňaz používa kadidlo. Hovorí sa o ňom, že podporuje intuíciu a že spája ľudí s Bohom. Takže zrejme aj preto sa kadidlo používa práve v kostole, aby sa ľudia dokázali spojiť s tým vyšším, s tým duchovným. A má aj očistné a ochranné účinky. Toto je ten strom? Áno, to je kadidlovník. Toto je ten strom. V živote nevidel. Kadidlovník a on teda v takých tých skôr tých tropických alebo subtropických oblastiach teda rastie. Tam ho možno vidieť priamo. Čo sa týka tej ambry, tej vône ambry, to si tiež objasníme, že čo to je ambra. Tá sa používa v parfémoch a tiež má harmonizovať človeka. Označuje sa aj ako čierne morské zlato a nachádza sa v tráviacom ústrojenstve velryb. Takže vlastne velryby pri trávení, keď proste trávia, tak vlastne vytvárajú túto látku. Žlčový kameň velryby. To ma tak napadlo teraz. To tak vyvrhnú. Moskovina látka. To pláva v mori, ale ne, oni to potom vyvrhnú von a to pláva v mori. To sa loví a to je strašne drahé a zosiluje to vôňu tých ostatných látok, že to harmonizuje v tých voňavkách. Áno, presne, ako Pali hovorí. Má veľmi dobré poznatky. Presne tak, presne tak. Ura splava od múry a nabíva. Brigadová. A to je také afrodiziaky troška v tých voňavkách. No, môže byť ako... Tak bravo, kedy si. Ale to je strašne silná ináč, že? Strašne silná voňa. Tu je to aj popísané, že to tuhá voskovitá látka, je dokonca horľavá, má vôňu korenia a je aj riekom a priviezli ju križiaci do Európy od Arabov. A bolo to také drahé ako zlato, že? To sa vyvažovalo zo zlata. Ako to vyberá? To je ona ambra. No. A vlastne, ako sme si povedali, že to čierne morské zlato. Tam to bolo označené ako čierne morské. Krásne slovenské slovo je na to, že vorvaňovina. Po slovensku. Áno, vorvaňovina. Hej, áno. Tam ďalej. Teraz neviem, či to už má mesiac, alebo nemá. Počkaj, tak ďalej, nepozerajte nikto. To ty? Dobre. Ešte nie, takže áno, ešte nám zostal vlastne ten minerál drahokam, samozrejme. To je diamant, to
sme vlastne odhalili. Máme to aj pána fotografa, tak si to nezlatnite. Vlastne ten diamant, hej, to je ako najvzácnejší ten minerál. A tu by som možno povedala, že vlastne on sa stal takým čírim, hej, a takým dokonalým časom. Že tiež to bol proste nejaký obyčajný minerál. Ja mám uhlík. Také uhlie. Uhlík. Ale tým, že v priebehu času dokázal sa tak usporiadať tú svoju štruktúru vnútornú, že sa stal takým krásnym, žiarivým, nádherným a čírim. A tu by som dala takú paralelu možno aj k ľuďom. Že ľudia môžu vo svojim vnútrom urobiť to isté. Len potrebujú na to čas. Tiež k priebehu času. Mení sa a tiež uhlia na diamant? Môže sa zmeniť na diamant. Áno. Iba podmienky určujú, alebo pokiaľ sa podmienky nezmenia, môže prejsť toľko času, sa na diamant nezmení. Sám nezmení tam tlak. Vonkajší tlak a teplo tam musí. Musíš sa obrusovať a vybrusovať. Oceľovať. A to až potom už. Pokiaľ sa nezmení tá štruktúra, ako chceš tý štruktúru, tak lebo tie molekuly sú ináč usporiadané v uhlíku, je to proste to isté, je to len uhlík a uhlík, ale v jednom sú usporiadané do vrstia a v jednom sú usporiadané také. Ale v podstate akože uhlie, akože čierna duša a potom sa môže meniť na čistý diamant, číri diamant. Teplom a tlakom sa to mení na diamant, ale už diamant už nezmeníš náspäť. Čo, diamant? Na uhlie? Diamant sa dá krásne, áno. To je chemik. Diamant sa dá spáliť, normálne ho zapáliť z hory a ostane nič. Čo, diamant? Áno. To malo kto vie, zahraješ na 600-800 stupňov kyslíku z hory a neostane nič, máš pod diamant. Ale on by sa vlastne nezmení na to uhlie, čo nikdy nebude. Ale na grafit sa môže, na grafit, na grafit sa môže, no. Neviem, ja tu sa prosím, to nikto nerobí, lebo to by bolo drahé. Dobre to robí, ale naopak sa to robí. Áno, tak umele diamanty sa robí, vyrábajú. No, vyrábajú sa už 40-50 rokov. Keď nám dojde grafit. Na hode uhlie budeme paliť diamanty. Ináč ľudia, vypni prosím tá kameru. Ja ešte možno trošku, nejaká poznámka, či ešte niečo? Nie, jaké tam riečka, alebo uhlíkové sú tak, že najmä do 6 uhlík, alebo tak nejak sú. Tak posúvajú. Sú tak, že sú tak spájane jednoducho. Na jednej vrstve a potom tá druhá vrstva je pod ňou vlastne, že medzi nimi nič nie je, ale v uhlíku je to tak, že vlastne kvázi aj medzi tými vrstvami ešte sú. Diamanty, opačne, diamanty. Preto aj uhlík je taký akože aj mazivo. Vrstvový vie, že proste keď sekneš, on sa ti odlomí na celej plohde. Pretože... Áno, hej, ďakujeme, ďalej. Ja by som ešte predsa k tomu niečo dodala, k tomu diamantu, lebo mi na tabulu, keď si hovoril, že diamant vzniká vlastne pod tlakom. Pod tlakom. Vonkajším. Áno, a že takisto vlastne ľudia sa môžu stať takým diamantom tiež pod určitým nejakým tlakom a pod vonkajšími okolnostiami. Čiže práve na to ten tlak tu je a tie vonkajšie okolnosti sú tu na to, aby sa človek mohol stať tým diamantom. Čiže to, čo sa deje, aj čo je človeku povedzme nepríjemné, s čím má ťažkosti, práve to je to, čo človeku vlastne pomáha, aby sa stal tým diamantom. Preto nie som diamant zatiaľ, lebo žiadny vonkajší tlak na mňa netlačil. Takže ja za to nemôžem, že nie som diamant. Analog okolnosti. Analog. Ktoré má človek tlačilo. A tak to ma tak napadlo, nie? Tak ako... Ale to vždy závisí od toho človeka, že ak sa k tomu postaviť, niekto sa zhrúti a zblázni sa, alebo do smrti bude zatrknutý a niekto sa zmení na diamant. Hore. A to záleží vždy jedine od človeka, nie od nejakých. Čo ťa nezabije, to ťa posilní. Áno. Dobre, ideme ďalej, lebo už čas nám máme dosť. Rastliny, ktoré sú spojené so slnkom, babrín, pomarančový, palma, imelo, určite aj tá slnečnica, určite si myslím, že áno, hoci to nemám.
A tie ostatné, tá pšenica, to obilie, to tiež by ste si pozrieť, určite niekde pozrieť, či to je, lebo možno, neviem. No, určite to je, pretože toto je evidentne vidieť, že to je robené tam, kde vznikali náboženstva, tam rastli tieto rastliny. U nás kde to nájdeš, okrem Emela v zime, kde nájdeš. Ale ináč ten pomaranč to ma nenapadlo, ale pomaranč sa strašne podobá. Obilie, je to možné? Musela by som to niekde pozrieť, môžem si to tu napísať, že... Ináč tým e-mailom, ja som minulý rok to posielal ako vianočnú fotografiu, mne sa podarilo dať odfotiť na východe, že v zime a na strome bolo veľa e-mail a cez to e-mailo slnko jak svietilo, to som odfotil, takže tam... Nevediac som ako urobil fotku e-mailo a slnko. Poslala slnka. Potom teda zvieratá, to sme spomenuli, sme leva, spomenuli sme orla, výborne, sokol. Ibis je čo? To je egyptský vták. Jaj, tak to chodí na tých mlých nohách. Jaj. Po tých kanáloch tam. Zvanutý zopak. Kanári. A čo sa týka tela, tak výborne srdce tu bolo spomenuté. A potom sa spája, že teraz srdce, hej, krvný obeh a imunita. Imunita je žalúdok, prosím. To skoro strafilo. Myslím sa taká celková imunita, že ako je človek odolný voči tým vonkajším vplyvom. Takže a to tiež môže byť vlastne spojené aj vlastne nejak s tou psychikou, hej? Že ako je človek imunný. Ale aj krvný obeh, lebo tam sú tie bunky. No to vlastne. Dobre povedať. Aká je to rastlinka? Toto je ináč vavrín, čo sme teraz spomínali. Bobkový vavrín. Bobkový vavrín. Bobkový vavrín. Výbor, viete to? Bobkový. My varíme, hej? Niečo nevaríte, nie sú značo. Toto vyložka ľudia zberajú pri mori, tam otrávajú, že? Ja neviem, ja. No? Idem do obchodu a kúpiť. Tam ti to rastie doma, hej? Vieš ako krypto. Dobre. A kto začne? Ty? Ja aj Lunu? No dobre, tak začni Lunu teda ty. Aha, o Lune. Takže ten symbol máme. Na mesiaci, čo sa dá porozprávať? Také zaujímavosti by som povedal, čo som sa stretol posledný rok, že je strašne veľa kníh, ktoré popisujú všaké neuveriteľné historky o tom, že Zem je dutá. Ale nielen, že Zem je dutá, niektorí ľudia, ktorí sa tým zaoberajú, hovoria, že všetky planety slnečnej sústavy sú duté a dokonca, že mesiac je dutý. Ale že mesiac je dutý, to sa zistilo hneď po prvom pristáti astronautov na mesiaci, ktorí tam nainštalovali seismograf. No a keď odletali z mesiaca, tak seismograf zaznamenal 20-minútové odlety. Ja si to do dnešného dňa pamätám, čo sa o tom písalo, tak tá 20-minútová odmena sa vysvetľovala tak, že sú tam také nejaké duté oblasti alebo oblasti s väčšou hustotou. Dokonca sa pamätám, že ich vymysleným názvom pomenovali maskony. No pred mesiacom som sa dozvedel, že vlastne tieto myšlienky o dutom mesiaci majú veľmi, veľmi dlhú históriu, že sovietskí nejakí vedci v 60-tych rokoch už tvrdili, že mesiac je dutý a že je umelé teleso a je z nejakej 200-kilometrovej